Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Na zmenenej mape Púšť Svätého Gorazda nás čaká level Splašené stádo. Jakov niečo vystrašilo. Bež a zachrán si život. Ciele, dostan sa do oázy. Ach nie, Splašené stádo. Dynamicky sa uhýbaj týmto zbabelým jakom. Tu je niekoľko jednoduchých pravidiel na prežitie stretnutia so Splašeným stádom jakov. Pohybuj sa stále doprava, pripravený kód sa o to postará. Zväčšujeme x-ovú pozíciu opäť. 0,0 je v ľavom dolnom rohu, x-ové sa zväčšujú smerom doprava a y-ové sa zväčšujú smerom nahor. Odčítaj 3 od Y, ak je jak nad hrdinom. Takže ak je jak nad nami a my pôjdeme ešte nižšie, smerom bližšie k nule, takže odčítujeme 3. A ak je jak pod nami, to znamená, jeho Y-ová pozícia je menšia ako naša pozícia, ako pozícia nášho hrdinu, tak vtedy ideme smerom nahor a smerom nahor sa y-ové stranice zvyšujú, takže pripočítame 3. Tak máme tu cyklus while true, ktorý sa vykonáva opakovane, odsadený o 4 medzery. Na riadku 4 si nájdeme najbližšieho nepriateľa, uložíme si ho do premennej enemy. Na riadku 5 si zistíme x-ovú pozíciu hrdinu, čiže jeho stĺpec, a k tej x-ovej pozícii pridáme plus 5, pretože sa pohybujeme smerom doprava a vtedy x-ové súradnice rastú. Začíname na riadku číslo 17. Ak existuje nepriateľ a y-ová pozícia nepriateľa je väčšia ako y-ová pozícia hrdinu, to znamená, že jak keď má väčšiu y-ovú pozíciu je nad nami, takže sa ešte viacej uhneme smerom nadol, takže od našej pozície odčítame 3. Takže y-ová pozícia sa bude rovnať to, čo tam bolo, zmenšené o 3. Toto je skrátený zápis pomocou operátora minus plus. Mohli by sme to napísať tiež ipos sa rovná ipos minus 3. Inak, ak je jak pod našim hrdinom, to znamená, že jeho y-ová pozícia je menšia ako y-ová pozícia hrdinu, tak vtedy sa vyhneme ešte smerom nahor. To znamená, musíme si tú našu y-ovú pozíciu zväčšiť o 3. Použijeme operátor plus rovná sa 3. No a nakoniec sa presunieme na tú novú pozíciu. Slepec sa nám zväčší opäť a y-ová pozícia sa zmení v prípade, že je na blízku nepriateľ, buď smerom nahor alebo nadol, vždy o 3. Tak posúvame sa stále o 5 stĺpcov doprava. Teraz sme sa posunuli smerom nahor, nadol, v závislosti od toho, kde sa objaví splašené stádo jakov.